Nehaj to! Chata, oni rýchlej! Urikový východ, kokot, pomer! Urikový. Jemu je všetko. Potres! Come here! Poďme sa dole. Keď uvidíš, koľko sa si je dosere. Nemám trojtoľko. Mária, ale však nech sa mu venujú aj. Mária, tak nehajú ho spať, ne? Však on na postel, ne? Zlato, pod na to. Rozprávne ti len mám idri. O, troška, poď, ako máš prost. Hej, Rubíčko, mama, nebyš som ťa dal. Juhu, tak to... Odjebaný Merka, páli sa s nami. Ale ty všetko spravím, Pedro. Kaj, dve baby sú tu. Laškaj si. Laškaj. Hej, tu máte ponožka, pekne sa starajte. No, paťi to máte. No pome. No, poďme troška. No pome. Tačam, počkaj. Nie. Aha, zase sa tam jebe. Tak nič. Tomáš, troška zvihni si ty tvoje oné. Oni čo by chceli? Čo, my nič by sme nechceli. Aha, tak potom pome. Vy čo závidíte Páťovi? Páči sa ti troška. Olka sa mi ľúbi! To teda určite nie, chudák Páťovi je veľmi také malé. Spinka. Že môžeš láška zbačiť. Ale ježiška. Hej, to je Vertiga! Ne, aj tak. Ale ja som nebola taká, ale